Študenti Technickej univerzity v Košiciach navrhli smart riadiaci systém Fontán 2.0, ktorý bol namontovaný na fontány na Luníku 2 a 7 a pred magistrátom mesta Košice Západ. Projekt je realizovaný občianskym združením Make Košice Digital v spolupráci so správou mestskej zelene v Košiciach. Zhotovený je podľa vzoru ovládania plávajúcej fontány v mestskom parku. Je to vlastne smart riadenie, ktoré zapína a vypína túto fontánu, ale nie je to iba o zapnutí vypnutí, dohliada na chod celej fontány. To znamená, že ak niečo vypadne, tá správa fontán to automaticky vie zistiť a má o tom informáciu skôr, ako vôbec príde na dané miesto. Zároveň to merá spotrebu elektrickej energie, merá to spotrebu vody, riadi to fontán na základe meteo predpovede alebo aj meteo stanice, ktorá bude osadená tu na magistrát mesta Košice pre celý západ. Taktiež systém funguje autonómne, to znamená, že z pohodlia vodotka kancelárie tá správa fontán vie nastaviť tú fontánu, keď sa má zapínať, vypínať, čo má vlastne fontána v daný deň napríklad robiť. Chcem ukázať obyvateľom, že vďaka smart technológiám jednoduché riadenie fontány dokáže ušetriť energiu, vodu, môžu byť ekologické. Tým, že počítače, mikropočítače riadia naše fontány, tak dokážeme ušetriť až 30% elektrickej energie, množstvo vody. Tým, že dokážeme vďaka počasiu, ktoré v danom mieste meriame, buď fontánu utlmiť, alebo v prípade nepriaznivého počasia jednoducho vypnúť, aby sme ušetrili energie, ktoré sú pre nás zvlášť v tejto dobe dôležité. Finančné zdroje poskytla správa mestskej zelene v Košiciach ako prevádzkovateľ fontán a nadácia Východoslovenská energetika. Nadácia VZ mala otvorený grantový program, ktorý sa volal Za zdravie a čistý kraj a tento projekt bol v podstate podporený z tohto programu. Projekt sme podporili finančnou sumou 7000 eur a táto finančná suma, pravda, že išla na tú digitalizáciu týchto fontán. Zástupcovia Košic veria, že v priebehu ďalšieho roka sa im postupne podarí na každú fontánu osadiť mikropočítač so všetkými technológiami, aby mohli riadiť a šetriť prevažne elektrickú energiu. Mesto tak ušetrí 30%, čo je približne 15 000 eur.